Ahojte, volám sa Erik a som z Košíc a som veľmi rád, že ste si zapli toto video. Chcem vám niečo povedať o víťaznej viere. Viera v Ježiša Krista má stále na konci osobu Pána Ježiša Krista. Pretože neveríme iba tak vo vieru, ale uverili sme v Pána Ježiša Krista, ktorá je osoba, ktorá nás čaká na každej ceste viery. Ježiš Kristus je ten, ktorý ťa vyťahuje na túto cestu a skrze Neho, skrze Jeho slovo môžeme uveriť na každý deň, že Ježiš Kristus má pre nás nielen šťastnú budúcnosť, ale uzdravenie. Možno niektorí z vás mi poviete, že už sa dlho modlíte za zázrak a ešte ste ho nedostali. Niekedy, keď čítam písmo a pozerám sa na rôzne príbehy z evanjelií, tak Ježiš sa stretáva s ľuďmi, ktorí boli veľmi dlho nemocní. Bola tam žena, ktorá mala krvotok 12 rokov, nič sa nedialo, dokonca všetky svoj majetok dala lekárom a bola neuzdravená. Dokonca Biblia hovorí, že bola horšie na tom, na konci ako na začiatku. Až kým sa nepriblížila k Ježišovi, nepretlačila sa cez zástup ľudí a nedotkla sa Pána Ježiša Krista. Vidíte, na konci tejto viery bola osoba Ježiša Krista. Je veľmi dôležité, aby na ceste viery ťa čakal Ježiš. Nie len nejaká viera, nie len nejaké presvedčenie z nejakých reklám alebo z nejakých billboardov, ako to tlačí na svet, nejakých lacných produktov, ale to, že osoba Ježiša Krista je na každý deň živá, to nás naozaj uzdravuje. Pamätám si na príbeh Johna Austina, kedy sa modlil za 2 kravy pre svoju rodinu a modlil sa veľmi horlivo a prosil Boha, aby mu Boh dal tieto 2 kravy, pretože potreboval kvôli svojej rodine, aby tieto krávy mohli nasýtiť a dať mlieko a tak ďalej, aby mohol predávať veci z týchto kráv. A nakoniec sa stalo to, že tieto krávy nedostal, pretože sa prestal modliť, prestal očakávať vo viere. A stalo sa to, že na druhý deň mal sen. A Boh mu dal sen, ako Boh dáva tieto 2 krávy mu, ako veľké svedectvo. Ale tým, že sa prestal modliť, prišiel obrovský had. Tento had bol nadrozmerných, veľkých rozmerov nad tieto krávy a zožral tieto krávy. A potom na druhý deň sa modlil, že čo vlastne znamenal tento sen. A on sám tomu nerozumel, ale Duch Svätý prišiel a mu povedal, že od prvého momentu, keď sa modlil a o tento zázrak, o toto svedectvo do jeho života, tak sa stalo to, že Boh mu to dával. Ale ako náhle sekol modlitbu viery, tak sa stalo to, že prišiel diabol a zožral tento zázrak. Nenechaj si zožrať zázrak, ktorý ti dáva Kristus. Pretože Kristus je včera aj dnes, aj zajtra, je ten istý až na veky. Biblia hovorí, že veriacemu nie je nič nemožné. Ak dnes sa modlíš a ešte nemáš tento zázrak a zajtra znovu staneš a ho nebudeš mať, znovu uver, že si Božie dieťa a že máš plno zasľúbenia skrze písmo. Uver tomu, že Boh je divou a zázrakov a tak sa ti aj stane. Je vás Boh žehná, som veľmi rád, že si to zapli. Ahojte.